Takže čaute ľudia u nového videa. Viem, že je trendy takisto aj toto tu, že koľko pumpičiek môžeš dať daného produktu. Tak ideme to skúsiť. Chcem len dodať, že toto tu je taká fixácia od Essence. Takže tu použijem aj s rejasenkou rovnako, lebo nebudem dávať samostatne, lebo je tu len 8 možností a ja by som mala 9 už, takže mi to nevyšlo. No a paletu dám pumpičky dvakrát. Jaká mi padne, tak toľko pumpičiek a keďže tu mám viac farieb, tak si odpočítam od tadiaľ, koľko farieb, ktorá farba vlastne to bude. Tak uvidíme. Tak myslím, že môžeme začať. Takže ja nebudem podľa tohto tu sa líčiť, lebo nemám všetky tieto produkty, ktoré sú líčiť podľa svojich produktov, čo ja mám. Takže myslím, že môžeme začať. Takže začneme s týmto make-upom od Essence. Je to nový make-up, vlastne som si kupovala, lebo ja som mala vlastne tmavší make-up a mne tento je kus svetlejší, takže koľko pumpičiek make-upu. Aha, tam už bolo, že 2 pumpičky make-upu, hej. No dobre, tak dáme si 2 pumpičky. Ja si dávam priamo túto. Takže tu máme jednu. Dám si ešte na hĺbku toto tu otrem. Čo mám? Nemám špinavé. A ideme si to rozblendiť. Dám si asi dole okuliare. Trošku, lebo mi to celkom vadí. Skontrolujem, či to mám dobre rozblendované. Ja keď som doma sa bežne ani nič, len kde idem, ale chcela som vyskúšať tento trend. Už dlho to odkladám, na vyskúšanie tohto trendu už to dlho odkladám, veľmi dlho. Už to vyskúšať konečne a dneska mám čas, lebo veľmi nemám čas, lebo sa učím na skúšky. Takže väčšinou nemám čas nejak extra robiť nejaké tieto tu challenge. Som rada, keď si dačo len pozriem vlastne na tom telefóne, lebo sa musím veľa učiť na skúšky, takže sa takto pripravujem. Ale som povedala, že dneska to skúsim, lebo trošku som si dala pauzu od učenia. Lebo akože musela som trošku dať pauzu, lebo to bolo akože strašné. A nechcela som veľmi nejak extra si to robiť. Dobre, takže make-up máme, zavrieme si ho a dáme si ho bokom. Ako ďalšie korektor, takže ten máme 9 pumpičiek na korektor. Tak akože neviem, kde si ich dám, hej, ale skúsime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9. Máme 9 pumpičiek. Je to dosť. Mám korektor takisto od Essence, takisto nový, lebo tam som mala dosť tmavý. Tento je tiež vodeodolný, takže máme také. No, takže ideme si to rozblendiť. Akože 9 pumpičiek je celkom dosť. Nechcela som až toľko, ale nevadí. Aspoň to trošku zvýrazní.
Akože ospravedlňujem sa aj za zvuky v pozadí, ale som pri babke, takže trošku sa ospravedlňujem za zvuky v pozadí. Lebo babka si robí svoje a ja u nej natáčam. Ja som doma. Máme. Ďalej tu máme highlighter. Ten máme 5. No, to bude celkom zaujímavé, lebo ja mám highlighter od Masion Max Amor a je to tento, ale má to takýto krásny aplikátor. Budem rudá jak ono. Neviem, kde ich dám ani. 1, 2, 3, 4, 5 dám kde tu? 5. Dobre, dali sme 5, tak to ide bandiť. To trošku náročné, no. Ale dáme to dajako. Potom, jak prídem domov, natočím. Jedna ešte chcela, jak som natáčala posledné aplikácie, čo točím. Tak som sa nemohla dostať k tomu natočiť to, čo chcela. Ospravedlňujem sa jej za to. Chcela ten CapTube, či jak to. Chcela to, takže natočím to a potom, jak to natočím, to zverejním. Takisto natočím aj to diamantové kreslenie. Lebo akože robila som to diamantové kreslenie, ale som nenatáčala to, lebo som nemala čas, kedy to ani natočiť, lebo bolo toho na mňa trošku veľa. Takže skúsime takto, no. Dobre, ďalej tu máme puder. Tak ideme, koľko puder bude mať pumpičiek? 6. No tak ideme. Tento som dostala, takisto mám Maison Max More. To som mala vlastne, ja som si kupovala vlastne na Vianoce Beauty adventný kalendár v Akcione. A vlastne ja som si to prosto pomaly otvárala. 2. A nechcela som veľmi nejak to robiť. Tešila, akože je to také fajn prekvapenie, že akože, že čo tam bude. 3. Ale boli tam celkom fajn veci. Nemôžem sa sťažovať. Boli tam aj na obočie nejaké 4. Tieto nejaké makety na obočie a také. Tak som si tu tak akože dala. Ale tie makety ako nepoužívam, hej, 6. Lebo akože nepoužívam ich prosto, hej. Nie, že by som ich nerada používala, ale nejak to prosto nejde, no. Nepoužívam ich veľmi. Ďalej ideme na tiene. Takže koľko? 8. Čo je celkom dosť. Táto paleta je vlastne od Revolution. Som kupovala v DMK ešte minulý rok, alebo predminulý, neviem. Teraz presne vám povedať. Je tu vlastne takáto paletka. Takže ideme si vybrať 8 tieň.